Akože toto je váš arbiter? Máte nejaký problém? Suseda ste nám zobrali rovnosť pred nosa. No. Len pokoj. Kutálej súdek bola obľúbená hra starého pána farára. Keby ste len vedeli, koľko o tejto hre popísal vo farskej kronike. Ajajaj. Jo, s ním sme si veru užili svoje. Starý pán farár Holík boli arbitrom aj vášmu dedovi. Na pravidlách si dával veľmi záležať. Napríklad veľmi dôležité je, že tí, ktorí ste tu teraz, musíte súdok dokutáľať až do cieľa. Ak niekto z týmu vypadne, súperi to môžu zobrať ako vašu prehru. A nemáme tie pravidlá aj v nejakej písanej forme? To je veľmi dobrá otázka. Nemáme! No a ešte budete rečniť, alebo môžeme konečne štartovať? Sekundičku, Štýko, sekundu. Ale keď Vera zistí, že sme zdrhli a doletí sem, no tak máme pokutálený Kimming Me Softly. Ale... Ešte na jednu záležitosť si musíte dávať bacha. Súdek sa musí kutáleť od samého začiatku až do samého konca. Keď sa porušia pravidla tohto princípu, môžu byť udelené aj tresty. Tresty? Tresty nemám rád. No, takže, no. Všetci sa pripravte. Tak. Tak. A či bacha, borci. 5, 4, 3, 2, 1, kutáre! A poďme, poďme, poďme! Poďme, poďme, kutáre! Jasminka, vystriedaj Indyho! Tome! Tibor! Vystriedaj aj mňa, ja si zimparktujem! To dáš, Lonečko, makaj, schod sa! Inak mám nápad! Fíha, máme sa bať! No, poďme, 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 poďme! Dobre, a teraz výmena! Ale s kým? Poďme, rýchlo, môžeme ich predbehnúť! Hlad to s chalami! Tak poďme, poďme! Kutálime, kutálime! Jdeme, jdeme, jdeme! Česká úzirka jede! Si istý, že to je dobrá odpočka, Lončko? Jasné, tadiaľ chodím každý deň z Bavora za Ahubenku. Čo ja viem, no ja by som tady to asi nešiel. No, tak sa majte. S pánom Bohom. Vy ste s pánom Bohom, ja idem s nima. Pareni podvádzajú, odpočili z cesty! Ale čo by podvádzali? Trasu si vyberá každý sám.